Mrazy im konečne otvorili brány do vinohradov. Pri mínusových teplotách a po tme zababušení a v rukaviciach zberači oberali hrozno. No a kým ľuďom od zimy tuhli kosti, bobule naberali chuť. Konečne sme sa dočkali. Teraz nás zima naháňa. Para stúpala z úst, prsty krehli od zimy. Odkedy ste na nohách? Pred 5 som stávali. Teplomer vo Vinohrade ukazuje 9 stupňov pod nulou. Medzi Strapcami Hrozna bolo síce mrazivo, ale aj veselo. Čaj bez rumu, bylinkový. Je to ideálne na ľadové víno. V čase oberačky musí byť -7 a menej. A teraz to presne je. Videli ste tie bobulky, ako sú krásne premrznuté, takže je to úplne ideálne na oberačku. Ochutnáte, dajte aj bobulku Do úst. Potom ako prvý mraz bobule Hrozna zmrazí, musia sa obrať skôr, ako ich zimné slnko opäť roztopí. Zberači majú čas sotva pár hodín. Vymamuje Hroznu. Ako sa hovorí, každá ruka dobrá. Oberali aj tí, ktorí bežne do práce chodia v obleku a v kravate. Treba si dať rukavice, obleca a ísť to Hrozno pooberať. Pri tú čakali sme na to dlho. Ľadové víno musí byť vždycky sladké, tak kvôli tomu sa to robí, aby to víno bolo sladké. Ten mráz skoncentruje prirodzene cukor. Tie kryštáky zostanú po bobulke a cukor a tá fajnovosť vlastne vyjde potom z lisu von. A experti na víno už teraz šípia, že ľadové víno z týchto bobuľ Hrozna bude o niečo sladšie ako to minuloročné. Z Topolčianok Monika Koleková, televízia Markíza. Trojročný chlapec zo Španielska prežil silvestrovskú noc sám vonku. Hľadali ho dobrovoľníci, policajti, psi aj helikoptéry. Po 20 hodinách rodičom odľahlo. Viac na tvnoviny.sk.